Takže čaute ľudia, ja vás vítam mojho nového videa. V tomto videu začíname novú sériu. Sklapni prosím ťa, hej, ďakujem. V tomto videu začíname novú sériu a tá sa volá Noob hra FNAF. Kto by nevedel, čo je FNAF, no tak my sme tu, ja to niekedy už točil, hej. Máme tu medvedia, sliepku, zajac a tu je líška, Foxy, hej. Čiže medveď je Freddy, sliepka je Chica a zajac je Bonnie. A tu je ešte Foxy. No a my máme za úlohu prežiť. Áno. No a my sme proste takí, že strážca, hej, tu máme svoju kanceláriu, samozrejme, môj ventilátor, počítač, plešákov, Celebrate, hej. Jedné dvere, druhé dvere. No, takže, čo viac si predstavovať. Dobre, no a čo budeme teda robiť? Takže, ľudia, strašne dlho som nehral do toho hru, pretože som dlho nebol na tomto YouTube kanáli, pretože pracujem teraz na tých takých svojich povinnostiach viacerých, vy to poznáte. A klesol mi aj odberateľa, čiže poďme to dať naspäť na 1000, jak sme mali. Polka, no, dining area, backstage. Aha, hej, tu proste upratovačky, akobyže tu je jedna chodba. Toto hej, že za tými dverami. By the way, nie sú to len štieľa, je tu aj Golden Freddy. Tu máte vľavo hore obrázok. Je tu aj Golden Freddy. Potom tu je toto a celé vychádza skutku, tu vychádza vlastne Chica a Freddy. A stádiaľ väčšinou Bonnie a Foxy. No a čo sa zatiaľ deje? No, lajci chobúc Freddy. A čom sa nič nedeje? By the way, ľudia, začínam spoluprácu s jedným začínajúcim youtuberom, ktorý sa volá Benny22130, čiže sledujte ma. Na budúce by mal výjsť video, naše spoločné. Hej, my máme spoločný YouTube kanál Benny a Axelos, hej. Čiže môžete mrknúť, keď tak. Kanál budete mať v popise videa, keď tak už, hej. Keby náhodou budete mať ho v popise videa, ten YouTube kanál. Čiže hoďte nám tam odber, snažíme sa tam veľmi, že by sme mali čo najviac vlastne tých ja chcem to tak povedať odoberateľov. Chceli by sme aspoň na nový rok ja by som na nový rok, ľudia, chcel aspoň už mať tých 1000 odberateľov a Benny by do nového roka, kým bude ešte ten nový rok, by, ako viem, že to nestíhame, Benny, kým bude nový rok, to by chcem už aspoň tak tých začiatočníckych. Kde je Bonnie? Aha, tu je Bonnie, no ja, Bonnie, frajer, Bonnie už ide. No, takže je dneska, no, po 8, to nevadí. No ľudia, čo viac ešte k tomu povedať? Takže, chcem dopovedať iba, že on by chcel aspoň 5 odberateľov, ja už chcem mať tých 1000, že by sme sa vyrovnali kus hore, že by sme išli, hej. No a poďme naspäť k tej hre. Čiže show stage, opa. Nie, dobre, pohoda. Dečíka. Kura. Kľud, kura, aha, Freddy sa na nás pozera. Tu je Bonnie, tu je Chica, tu je Foxy. Neviem odkedy Foxy ulieza. Že či to bude teraz dakedy, alebo co Freddy na mne tak čumíš? Zazeraš na mňa jak na boha dajakého.
Čo mi zdá, že jedna noc trvá asi 1 minútu? Asi ľudia, napíšte mi do komentárov, hej, koľko trvá jedna noc. Napíšte ešte aj do komentárov, či by ste odo mňa chceli nejaký vlog, hej, keď už tak. To je Bonnie? Asi hej. Tam je Bonnie, ľudia. Bonnie, nepozeraj na mňa jak na idiota. Hej, kľud, Bonnie. Pozor. Hej. Bonnie sa už teraz nachádza tu. Kde je Chica? Aha, ona asi v kuchyni. A tu je Chica. Aha, Chica. Ľudia, oni na mňa zazerajú jak na boha dajakého. Hej, keď už tak. Nie. Opa! Bonnie, choď preč. Bonnie, choď preč. Prosím. Jasné, hej. Ty kokos, ľudia, však ja to nedám, však oni sú tu dvaja. Čo mám robiť? Ty pána, však oni sú reálne dvaja. Kde Bonnie tým pádom? Bo Bonnie z nimi vyzval niekam. Tu je Bonnie, zajac. Tu je Chica. No. Sme v ulici. Yes! Kámo! A mne sa akorát vybila baterka. Ideme druhú noc, ľudia. Ideme skúsiť. Ideme risknúť. Druhú noc. Aj nevolaj mi. Teraz som v robote, nemôžem. Ticho buď. Moment, ľudia, ja len niekomu napíšem, hej. A naspäť sa vrátim k tej hre. Opa. Bonnie vyzval, dobra. Chill, Bonnie. Pohoda, chlapec. Chica. Oni nebudú akože spolu na jednom mieste?
pretože bolo by to celkom divné. A tu je Bonnie. Bonnie chill, dobre? Nemusíme sa teraz akože tu hádať. Kľud, Bonnie, dobre? Dobre, nemusíš ku mne ísť. Bude taká pohode hra aj toto. Dúfam, že na mňa na konci nezautočia všetci. Kde Čika? Ona si v kuchyni. Dáme ľudia väčší hlas, že by sme počuli. A tu je Čika. Akože Bonnie tu... Bonnie tam chce byť akože celý čas. Kde? Oha! Ty kokos! Infarkt som reálne schytal. Dobre, čistý vzduch. Čika, ty nepozeraj na mňa, jak na bola, dobre? Všetko môže byť v poriadku, dobre? Čika, kľud. Nemusíme sa tu zase hádať. To kto tam spieva? Dobre ľudia, skončí druhá noc a asi ukončíme to videjko, pretože už točíme vážne 14 minút a tak dlho sa mi asi fakt nechce točiť.
O, Pavo. No tak, číka. Oj. Wow! No, na čo zatváram? Číka. Bony. Oj. Kam oni budú podľa mňa teraz útočiť reálne. Oj. A tu je Bonnie, dobre. Tu je Chica. Dobre. A je po mne, ľudia. Čo sa stane? To sa mi v živote nestalo. Nie, Freddy, no tak, zľutuj sa, kamarát. Kamarát, zľutuj sa, toto mi predsa nemôžeš spraviť. Freddy, no tak, zľutuj sa. Kamarát, zľutuj sa. Nemôžeš mi predsa toto spraviť, no jasné. Freddy ma zabil, ľudia. No dobre, no, aj som sa nezdákol pomaly. Ja som tušil, že sa dačo stane. Ale to, že Freddy príde. Kámo, takú stenku som v živote nemal na Freddyho. V živote sa mi toto stalo, že by som tak videl Freddyho. No dobre ľudia. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like, odber a zvonček. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Čiže zatiaľ čau.